Tak začali sme v celku dobre, začali sme Ivánskou Peťkou, my tu totiž to máme zmiešané družstvo, Ivánka pri Dunaji a Miba Stupava. A bohužiaľ nepremiešal som peťky, skúsil som odohrať tú prvú štvrťku na dve peťky, čo asi nebol najlepší ťah a nevyšlo nám to. Potom sa to s nami už vlieklo celý zápas a neustrážili sme si 80-ku. Tá nám našúpala veľmi veľa bodov a to bolo asi rozhodujúce. Nikto k nej nepristúpil, mala voľné strely, premenila ich. Bohužiaľ, my sme nemali na to odpoveď. Hrali sme v útoku dosť zmetočne, nevytvorili sme si nejaký veľký tlak. Napriek tomu sme držali krok, bohužiaľ nevyšlo to, ten záver nám ušiel a prehrali sme. Takže ja aj moje spoluhráčky sme sa veľmi snažili tento zápas. Chceli sme vyhrať prvý zápas tohto turnaju, no moc nepodarilo sa nám to. Prehrali sme o 6, snažili sme sa po celý zápas, aj sme viedli, no spoluhráčky boli veľmi dobré a predbehli nás. Snažili sme sa až do posledného momentu, no nepodarilo sa nám to, ale budeme sa snažiť aj iné zápasy, dáme do toho všetko a dúfajme, že ešte možno nejak získame to prvé miesto.